Upozornenie. Pri rozhovore sa nejedná o odborný posudok, ale osobný názor. Odborný posudok nám môže podať len súdny lekár. Preto odoberajte, zdieľajte a lajkujte a ja vám prinesiem rozhovor so súdnym lekárom a plno ďalších zaujímavých rozhovorov. Ja vám ďakujem za podporu a užite si video. Dobrý deň, pán profesor. Veľmi vám ďakujem za prijatie na tento rozhovor. Ak vás môžem poprosiť, môžete sa divákom predstaviť, povedať, ako dlho ste v obore a čo vlastne robíte? Ja som vlastne patológ. Robím už v tomto odbore vyše 40 rokov. Venujem sa diagnostike predovšetkým kožných a hematologických chorôb a imunopatologických stavov. Takže tie otázky, ktoré vy mi nebudete klásť, sú trošku tak mimo mojej špecializácie. Sú to skôr otázky, ktoré by mali byť adresované súdnemu lekárovi, ale poviem vám svoj názor. Prvé otázky smerujú na poranenia Ľudmily Dubininovej, Alexandra Zolotáriova a Tibo Briňola. Ako môžeme vidieť, tak Dubinina má veľmi vážnu fraktúru rebier, pri ktorej jej rebrá prerazili srdcovú komoru, čo spôsobilo smrť. Takisto to bolo u Zolotáriova a Tibo Briňo má veľmi vážnu fraktúru lebky. Mohli by ste sa nejakým spôsobom vyjadriť k týmto zraneniam alebo k ich povahe? Ako mohli takéto zranenia vzniknúť? Či mohlo ísť o lavínu? Nemusíte dávať tú sugestívnu otázku. Ja odpoviem trošku tak všeobecnejšie. Tie poranenia prvých dvoch sú typické poranenie, ktoré by mali súvisieť s nejakým plochopôsobiacím tlakom na hrudný kôž. A preto vidíme aj tie početné zlomeniny rebier, ktoré idú v nejakých tých líniách. Takže áno, poranenie v lavíne je práve charakteristické plochým typom tlaku. A tie poranenia by zodpovedali, alebo mohli zodpovedať lavínovému poškodeniu. Čo sa týka toho tretieho prípadu, to tlakové poškodenie lebky, ktoré je lokalizované, tam sa tiež nedá vylúčiť, že ide o poranenie, ktoré je spôsobené lavínou, ale v tom prípade by v tej lavíne musel byť nejaký tvrdý predmet. Vieme, že môže to byť skala, môže to byť drevo nejakého stromu a podobne. Mm-hmm. Takže áno, pripúšťam, že takéto poranenie je možné v lavíne vidieť aj teda takéto lokálne preliečenie alebo pôsobenie lokálne pôsobenie nejakej silnej mechanickej, teda veľkej mechanickej sily. Mm-hmm. Dobre, ďakujem. Ak by na týchto troch členov spadol strom, mohlo by to zodpovedať zraneniam? To si neviem celkom predstaviť, pretože ak by to bol strom, tak by sme videli poranenie aj iných častí kostry, ktoré sú menej citlivé na plochý tlak. Tam by bol skôr tlak, ktorý je, alebo tá mechanická sila, ktorá je ozaj tvrdá a nepoddajná. A tam by sme videli aj poranenie potom končatín a panvy a podobne. Áno, dobre. Ďakujem. Chcel by som sa ešte opýtať na posmrtné škvrny, ak mi o tom niečo viete povedať. Niekoľko tiel sa našlo s posmrtnými škvrnami na chrbte a ležali na bruchu. To jednoznačne musí znamenať to, že s telami niekto manipuloval. Toto je taká otázka, ktorá je veľmi ťažko odpovedateľná, pretože ak zoberieme do úvahy, ak by išlo o lavínu, tak ona v tom procese roztápania, tam sú veľké prúdy vody, takže my nemôžeme vylúčiť to, že tie tela zmenili svoju polohu. Máme tu zranenie Rustema Slobodina, ktorý mal opuchnuté obidva spánkové svaly, mal prastlinu na lebke, mal rozbitý nos, mal odreté hanky. Sú tieto zranenia približujúce sa k súboju, alebo je možné, aby vznikli aj nejakým iným spôsobom, či už pádmi, alebo ako spomínanou samotnou lavínou? Toto je veľmi, veľmi zložitá otázka. Je to naozaj už ďaleko za mojou špecializáciou, tak tomuto by som sa nejako veľmi nevyjadroval. Dobre. Ale nedá sa vylúčiť, že
takýto typ poranenia je spôsobený nejakým tlakom z oboch strán. Ťažko povedať, že čo, aký bol ten pôsobiaci. Máme tu jednu konkrétnu otázku, ktorá sa týka plucného edému. Ak mi o tom niečo viete povedať, jedna z obetí sa našla s penou pri ústach, penou na lícach a podľa súdneho lekára išlo o plucný edém. Viete mi o tom plucnom edéme niečo povedať, ako vznikne? Či je to tiež spôsobené tým samotným tlakom na hrudný kôš? Či to môže takto vzniknúť? Plucný edém môže vzniknúť pri, najčastejšie je to pri zlyhaní ľavej strany srdca. No a ide o to, že teda to bol ktorý z týchto ľudí, aký typ poranení mal. Ten sa našiel vlastne pod cédrom, čiže najpravdepodobnejšie on z toho cédru spadol. Mäkké tkanivo pravého líca pokryté sivou penou, z jeho otvorených úst vychádza sivá tekutina. Najviditeľnejšou príčinou je plucný edém. Ušné ušnice v modročervenej farbe, v pravom uchu husté škvrny, opuch a malé odreniny v zadnej časti mäkkého tkaniva pravej ruky. Modrina s krvácaním to podložného mäkkého tkaniva na chrbte pravej ruky zodpovedajúcej druhej prstovej kosti. Mäkké tkanivo opuchu rúk a špičiek prstov sú obzvlášť tmavofialové vážne omrzliny. No, takže toto sa nedá vôbec zobrať ako relevantný nejaký dôkaz alebo potvrdenie toho, že pacient mal, alebo ten postihnutý, že mal plúcný edém, pretože nález peny okolo úst ešte nesvedčí o tom, že by mal plúcný edém, pokiaľ to nie je zistené priamo na plúcnom tkanive. Áno. Často sa spomína pri pitevných správach pri skúmaní plúc. Po rozrezaní má plúcne tkanivo tmavo-červenú farbu. Pri stlačení sa z povrchu uvoľní veľké množstvo spenenej krvavej tekutiny a tmavej tekutiny krvi. Je normálne pri skúmaní plúc, keď rozrežete plúca, že by z nich tiekla tmavá tekutá krv? Môžeme vidieť takýto nález v prípade, že ide o zlyhávanie srdca, takže sa tá krv hromadí v plúcnom tkanive. Ale toto môžeme vidieť aj ako súčasť posmrtnej zmeny, pretože tá krv jednoducho zosadne do tej spodnej časti vplyvom gravitácie. Takže podľa polohy by sme potom videli, že ak to boli dolné laloky alebo horné laloky a podobne, že nám tu chýba, aby sme sa vedeli exaktne vyjadriť, máme príliš málo informácií. Áno. Veľmi výrazné žily na rukách tohto mŕtvého. Viete mi nejako vysvetliť, ako môže niečo takéto vzniknúť? Pretože tie žily sú naozaj nejakým spôsobom vysoko navreté. Mne to veľmi pripomína, ako ste už spomínali, posmrtné prejavy, ako krv ustupuje vlivom gravitácie. Môže vzniknúť takéto navretie žil? To nie je niečo charakteristické pre posmrtné zmeny. Tomuto sa vám neviem vyjadriť. Toto je ozaj už za hranicou mojich skúseností. Ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas. Ďakujem za vyjadrenie sa a za váš názor k týmto otázkam. Prosím, ale aj tak by som rád pripomenul, že môj názor je len môj súkromný názor, ktorý sa neopiera o skúsenosť v odbore súdne lekárstvo. Samozrejme, jednalo sa o váš osobný názor na tieto otázky a na tieto témy a váš názor nám veľmi pomohol. Ja ešte raz ďakujem. Prosím. Tak to bol rozhovor s pánom profesorom. Dúfam, že vám zodpovedal na niektoré z otázok alebo vás aspoň utvrdil vo svojich myšlienkach a domienkach o tomto prípade. Ja vám ďakujem za zhliadnutie a my sa vidíme a počujeme v ďalšom videu. Ahojte.